Vítam vás v špeciálnej edícii Joe Trendy Show. Moje meno je Joe Trendy. Špeciálna je preto, pretože nakrúcame na mieste, kde sa narodil Boris Kollár a tu prišiel aj opanenstvo. Moje meno je Joe Trendy. Mojím dnešným hosťom je Simona. Simonka, začnem trošku osobne. Mm-hmm. Myslíš, že slovo puding vzniklo spojením slov put a inžinier? Put a inžinier? Put a inžinier a ty si to dávaš na raňajky, takže je to tvoj put a ty si inžinier. A ty si magister. Ďakujem. Ty si niečo? Vody slovenského bulváru si rozvírila konfliktom s jednou bývalou tenistkou. S odstupom času, aký je tvoj vzťah s Danielou Hantuchovou? S Danielou Hantuchovou? Áno. Veľmi dobrý. Bývalá tenistka. Veľmi dobrý. Ja všeobecne tenisti mi nevadia, pokiaľ nepalkujú smerom na mňa. Dobre, ďakujem pani v červenom. Je pravda, že robíš humor preto, aby si ľudí rozosmiala? Tvoje umelecké meno je Simona. Vieš, aký je rozdiel medzi tebou, Cher a Madonou? Dúfam, že žiadny. Presne tak, žiadny. Každá z vás žila v inom storočí. Ja som taká pyšná, že s tebou žijem. A že som to tak dlho už vydržala. Pravidelne pôsobíš v televíznej show Silná zostava. Myslíš si, že svoju prácu robíš dobre napriek tomu, že nie si v záverečných titulkách? A myslíš si ty, že svoju prácu robíš dobre, keď to môže mať dôsledky aj v tvojej domácnosti? To som ti chcel povedať, že na túto epizódu sa s tebou rozchádzam. Je to iba pre show business, nič osobné. Bola si hostkou show Petra Marcina, bola si v show Jána Krausa a toto je prvá show, do ktorej si sa dostala cez postiel. Áno, áno. A bolo to náročné. Vo svojich stand-upoch často hovoríš, že akí sú muži neschopní. Chceš teda povedať, že pápež František, Dalaj Lama alebo Paul McCartney sú neschopní muži a majú osraté trenky? Ja hovorím o mužoch, ktorých som stretla alebo s ktorými žijem. Mm-hmm, čiže vlastne tvoj syn Damian. Nie. O mužoch, s ktorými žijem v partnerskom vzťahu. A môžu mať napríklad iniciály JT. JT. Gepetto? Justin Timberlake? Justin Timberlake, hej, presne. Dobre. Zautočila si na organizáciu Miss Slovensko... Prepáč, ešte ma napadlo, John Travolta. Gulík povedal. Je to smiešné, nie? Vidíš, smiech? Zautočila si na organizáciu Miss Slovensko. Ktorú ďalšiu charitatívnu akciu plánuješ ešte napadnúť? Čo ja viem. Bielú pastelku mám v merku. My Slovensko nie je organizácia. Nie? Ako je organizácia My Slovensko, však to je... Sú tam ľudia, dievčatá, ktoré proste mali v živote problémy a teraz troška radosti majú. Jak mali v živote problémy tie dievčatá? Akože podľa teba to je Vieš, prehliadka... Vieš, aké je to ťažké byť pekný? Pozri sa na mňa. To je podľa teba, akože MIS je podľa teba prehliadka problémových žien na potom, čo sa dostali na nejakú lepšiu plochu v živote. Áno, však sú tam trestankyne, vrahyne. Kde ty si videl prvýkrát mis, alebo o akej mis ty vlastne hovoríš? Čak v Afrike, čo je mis, veľký rys. Máš ešte nejaké otázky? Áno. Tvoj podcast o body positivity sa volá 90 minus 60 minus 90. Nebolo jednoduchšie ho rovno nazvať minus 60? To je 90, 60, 90, tam nie je minus. Aha, čiže 240. Ludovfovo číslo. Tvrdíš o sebe, že si veľmi dobrá speváčka. Áno, je to pravda. Ty to vieš, koniec koncov. Môžem zaspievať? Je... Nie. No. Ale však kvôli tomu si povedal, že môžem ísť sem do tejto show, lebo budem ho zaspievať. Áno. Myslíš, že ja by som inak trpela tieto tvoje sprosté otázky? Nie sú sprosté, pre niekoho sprosté, pre niekoho veľmi inteligentné a naplánované. No. Musí sa ťa spýtať aj na rytmusa. Aký šampón podľa teba používa, že má takú hebkú pleť? Šampón nemáš na pleť.
Aha, čiže ty tvrdíš, že rytmus nemá hebkú pleť. Akože ty si, dievča, akože, OK. Nedá si povedať. Dobre, opakuj po mne tieto výrazy. Inteligencia. Inteligencia. Porozumenie. Porozumenie. Chápavosť. Chápavosť. Masívny penis. Masívny penis. Skromnosť. Skromnosť. Práve sme počuli, aké mám podľa Simony vlastnosti. Masívny penis nie je vlastnosť. A ty ju nemáš okrem toho. Tomu sa hovorí skromnosť, čo som teraz predviedla. Je čas na tanec. Kedy si bola silno veriaca, Anna Záborská bola tvojim vzorom, teraz už je len tvojim vzorom v tom, ako si namalovať obočie. Ďakujem ti pekne. Škoda, že ti nemôžem dostatočne odpovedať, lebo všetci dobre vedia, aký si ješitný. Že ja ešte aj pri sexe s tebou musím kričať tvoje meno aj s priezviskom. Aj s titulom. Si podľa teba dobrá matka? Podľa mňa, hej. A kde je teraz tvoja dcéra? A nemám dceru. Nemám ďalšie otázky. To bol celý rozhovor? Nie, mám pre teba prekvapenie. Môžeš si zaspievať.